sme v obraze, áno. Milí diváci, vítam vás opäť naša relácia o varení. Dnes by som chcel upozorniť, máme tu veľmi váženého hostia na kulinárskom obláčiku najvyššom, akože piedestále. Tak, volá sa Jean-Jacques Chirac Pedal a bude nám variť svoju špecialitu. Pán, dobrý deň. Dobrý deň. Dopočul som sa, že ste varil aj na jednej precíznej súťaži medzinárodnej, športovej. No. Oui, samozrejme, je to tak. Ja som varil na medzinárodných pretekoch názvu Tour de France a odkiaľ pochádza môj špeciálny recept, ktorý tu vám pomaly už pripravujem mojim asistentom Žákom. To je špeciálny vývar, ktorý má meno po mojom kamarátovi Lencovi na Tour de France úspešnom pretekárovi. To je pedalový bujon. Pedalový bujon varíme tak, dáme cibuľu a pomaly varíme s pedálom. A potom prichádza hlavná akcia. Pedál prúdko osmažíme na panvici i potom pridávame flambovacie pomôcky. Keď my pedál sme jemne oflambovali, pedál vyberáme z panvice a on už je pripravený na servírovanie. Servírujeme ho za každým prípadom. Tu už asistent Jacques pripravil tanier. Asistuje. Tu je špeciálna zložka, ktorá z Francúzska pochádza. Volá sa plastifikátor. A jemne plastifikátorom pokapeme pedál, aby neškripala. Dávame s knedlom a prejeme našim poslucháčom a televíznym divákom dobrú chuť. Dovidenia, Jacques a môj kolega. Nie, ešte nie dovidenia. Ja by som chcel pozdraviť svoju mamu. Dovidenia. Stop. Stredný tlak.